Páči, som veľmi rád, že pani Kolíková ide so mnou opäť debatovať, pretože dlhý čas to odmieta. Takže som rád, že prišla zastúpiť pani Ciganíkovú. Ja som zvyknutý na to, že pani Kolíková, keď sa ráno zobudí, tak začne klamať a prestane klamať, až keď si ľahne spať. Myslíte, že takto sa zobudza? Predpokladám, že áno. Keď v zásade sa prezentuje verejnosti, tak vždy klame a nijak inak tomu nebolo ani v tomto prípade. Dostali sme sa do takej zvláštnej situácie a síce, že vznikol nám tu nejaký úrad a na čele tohto úradu stojí pani predsednička Dlugošová, ktorá je preukázateľne napojená na stranu Progresívneho Slovenska. Ja som ju osobne konfrontoval na ústavnoprávnom výbore, kde chodí každý rok so svojou správou o činnosti a nedokázala, podľa môjho názoru, hovorím teraz o svojich subjektívnych pocitoch a názoroch, vyvrátiť jej napojenie na politickú stranu Progresívneho Slovenska. Slovenská verejnosť musí vedieť, že manžel pani Dlugošovej kandidoval, je dokonca zakladajúcim členom Progresívneho Slovenska a tak ako v roku 2020, tak aj v roku 2023 kandidoval za Progresívne Slovensko, čo znamená, že nie je možné pochybovať o tom, že tento úrad je spolitizovaný práve v osobe predsedničky pani Dlugošovej. Predstavte si, že na nový úrad, ktorý teraz vznikne, teda úrad na ochranu obetí trestných činov a ochranu oznamovateľov proti spoločenskej činnosti, by bola v Národnej rade zvolená trebárs moja manželka. Že či by ste boli s tým aj vy v poriadku? Mne sa strašne páči, ako si vie pani Kolíková vo svojich dvoch dlhých vstupov sama sebe protirečiť. V prvom vstupe povedala, že ideme zbúrať možnosť, ako chrániť oznamovateľov proti spoločenskej činnosti, že ideme zničiť úrad, že dokonca budú ohrozené aj európske peniaze a že Európska únia nás ide pomaly vylúčiť z Európskej únie. Preháňam teraz s tým posledným. A v druhom vstupe povedala... Samozrejme nie. V druhom vstupe povedala veľmi správnu vec, prvýkrát povedala pravdu dneska v tejto relácii, že tú ochranu dáva prokurátor. A takisto to bude dávať aj ponovom prokurátor. Predstavte si, že ste vy zamestnávateľ a že váš zamestnanec jednoducho porušuje nejakú pracovnú disciplínu a že chcete s ním ukončiť pracovnoprávny vzťah alebo ho chcete preradiť na nejaké iné pracovisko alebo ďalšie záležitosti v rámci zákonníka práce a on podá trestné oznámenie účelovo na svojho suseda a vám ako zamestnávateľovi zmarí akýkoľvek možný administratívny postup vo vzťahu k tomuto zamestnancovi. To nie je absolútne nelogické. Mala by to byť úrad zachovaný, kompetencie, samozrejme musí byť príčina, súvislosť, vecná príslušnosť k oznamovanému... Dokončím jednu vetu, prepáčte, pani Kolíková mala teraz dosť dlhý monológ. Áno, ste niečo smerovali, tak chcem reakciu na to. Musí byť vecná príslušnosť k oznamovanej protispoločenskej činnosti a zamestnávateľovi, nič iné. Na ten príklad iba krátka reakcia, potom sa opäť vrátim. Áno, z zverejnených informácií vlastne čo sa týka nejakého zmeny postavenia zamestnanca, ktorý ohlasuje korupciu, tak v 50-60 prípadoch, 50-60% vlastne to, čo chcel zamestnávateľ, mu bolo vyhovené. Proste odklepol to úrad. To znamená, nedá sa tu baviť o tom, že by úrad nevedel reflektovať proste potreby zamestnávateľa. Dostala konkrétnu otázku a neodpovedala absolútne. Ja som povedala, že v 50-60% podľa zverejnených vyjadrení úradu vyšiel v ústretí zamestnávateľovi, ktorý vopred komunikoval s úradom, že ide zmeniť takéto postavenie osoby, ktorá síce bola chránená, ale aj tak zmenilo sa jeho pracovné postavenie. To znamená, že tu vlastne nikto nevie, ako by úrad zareagoval a čo by povedal ministrovi vnútra. Skôr som chcela reakciu na to, čo hovoril pán poslanec. Ja som to k tomu povedala, že úrad poskytuje predsa ochranu zamestnávateľov v prípade, ak to konanie sa javilo šikanózne voči zamestnávateľovi, že v 50 až 60% zamestnávateľov vyšiel v ústretí. Že to tak jasne vyplýva. To znamená, že tu nie je žiadna potreba akože v tomto zásadne meniť túto právnu úpravu. To, čo je tu zásadný problém je, že tu sa vlastne netají táto vládna koalícia, že jedinou zásadnou zmenou je, že musí zmeniť vedenie úradu. Že to je iba o tom. Netají sa tým, áno. Vôbec sa tým netají. A že je to presne o tom, lebo potrebuje dotiahnuť do konca pomstu, ktorú má voči policajtom. Pani Kolíková, veď vy ste veľmi, akoby, podľa môjho názoru ste vzdelaná žena, a to myslím úprimne, žiadna irónia za tým nie je. Boli ste ministerkou spravodlivosti, boli ste štátnou tajomničkou, Povedzte na konkrétnu otázku. Ja som vám dal
jednoduchý príklad navrhovanej zmeny a vy ste tu povedali akési nezmysly. Povedzte mi ešte raz, prečo by mal štát chrániť zamestnanca, ktorý účelovo podá trestné oznámenie na tretiu osobu, aby s ním zamestnávateľ jednoducho nevedel urobiť kroky. Ale nedostal som to, a to je zásadná zmena aj táto. Predsa táto je zásadná zmena, aby nebol tento inštitút zneužívaný. O nič iné nejde. Dobre, máte? Pani Kolíková tu mieša, ako sa hovorí, jablká s hruškami. Nechcete odstrániť Maroša Žilinku z tohto postu? Ale nikto nechce nikoho odstrániť. Jediné, čo som chcel, aby prebehla diskusia, aby sa mohli vyjadriť prokurátori, ktorí oznámili pomerne závažné skutočnosti, že Maroš Žilinka sa mal podľa ich tvrdení aktívne v rozpore so zákonom zapájať do živých káuz. Nesúhlasí to s pánom Gedrom a pánom Chabadom? Ešte raz? Nesúvisí to s pánom Gedrom a s pánom Chabadom? Je úplne jedno, aké kauzy sa jedná. No samozrejme, že to je jedno, veď keď tu máme právny štát, tak každý obvinený, každý jeden, je úplne jedno, že či je napojený na opozíciu, alebo je napojený na koalíciu, alebo je to občan Slovenskej republiky bez akéhokoľvek politického prepojenia. Každý musí mať 100% istotu, že prípravné konanie bude robené zákonným spôsobom. Pani Kolíková tu niečo povedala, ja na to musím reagovať. No dobre, tá krátka reakcia ešte. Títo prokurátori sa obratili na úrad. Je to absolútne na mieste, keďže oznamujú protispoločenskú činnosť svojho nadriadeného, a síce generálneho prokurátora. A o ich podaní bude rozhodovať určite poprvé prokurátor, zrejme, nejaký nadriadený, aj keď tým, že je generálny prokurátor tá osoba, ktorá teda bola ohlásená týmito dvoma prokurátormi, je veľmi zaujímavé vôbec sledovať, že kto o tom bude rozhodovať, ale ten úrad je tam dnes a ja si myslím, že by sa mal venovať tomu dnešný úrad, ak prokurátor im udelí takúto ochranu. Prosím vás, povedzte mi, vy ste povedali normálne závažne, vy ste povedali ako hotovú vec, že už občania nebudú môcť ohlasovať protispoločenskú činnosť. Dobre, k tomuto sa už nevracajme. Pani redaktorka, ale pani Kolíková to nehovorí, ale to sú podstatné veci. Tu opozícia rozpráva nezmysly. Ja som jej dal som jej jednu konkrétnu otázku, nevedela mi odpovedať, tak sa aj pýtam druhú konkrétnu otázku. Na základe čoho tvrdíte, že občan, ktorý má pocit, že jeho zamestnávateľ páchá protispoločenskú činnosť, že prečo by ho nemohol nahlásiť? Môže ho nahlásiť. Svojho zamestnávateľa môže nahlásiť a tak je to správne. Pán Lajčák bol ministrom zahraničných vecí a ohľadom pána Epsteina už boli známe informácie, ktoré boli toxického charakteru. To znamená to, že sa predstaviteľ vlastne vlády stretával s takouto osobou. To považujem za vážny problém. A k tomu by sme naozaj mali dostať jasné vysvetlenie. A to považujem vlastne teraz naozaj za toxické. Mal by skončiť ako poradca premiéra? Ja si myslím, že toto nech sa páči, ja si myslím, že pán premiér má toľko iných poradcov, ktorí majú oveľa toxickejšie pozadie, že týmto si myslím, že by sa zásadne tento problém nevyriešil. A mal tých poradcov, keď ste boli v jeho vláde, pani Kolíková, alebo nemali ešte vtedy? Keď ste boli vo vláde Roberta Fica? Ja som sa s vami už rozlúčila.